Roman Luknár je jeden z najvýraznejších hercov svojej generácie. Diváci ho poznajú z filmov Záhrada, Fair Play, Pokoj v duši či Lidice. Počas Art Film Festu prišiel do Košíc, aby si prevzal ocenenie Hercova misia za mimoriadny prínos v oblasti hereckého filmového umenia. Je to poprvýkrát, jak si človek prvýkrát čuchne s dievčačom, tak si na to nezabudne. Takže týmto pádom je to moja prvá cena, tak ja si na ňu nezabudnem. Ja som nevedel o nej, že existuje. A nemyslím si, že by som ja nejaký prínos urobil pre slovenské kino. Ale opäť hovorím, že ja bez tých ľudí, ktorých som stretol od tých mojich 10 rokov, čo to robím, by som asi tú cenu nedostal, lebo ja im vďačím za to, že ma zavolali medzi seba, že som mohol robiť na ich projektoch a že ma akceptovali a že som sa mohol od nich strašne veľa naučiť. Takže ja by som tú cenu daroval im, venoval, že im ďakujem za to celé. Do programu festivalu sa dostali aj jeho tohtoročný film Ostrým nožom a v premiére Art Film Fest uviedol aj snímku Kasino.sk od režiséra Jána Sabola. Obľúbený herec nečíta scenáre, celý film necháva na režisérovi a riadi sa výlučne jeho pokynmi. Aj film Kasino.sk si prvýkrát pozrel až priamo na festivale. S Jánom Sabolom spolupracuje Roman Luknár aj na projekte Malý veľký princ zo sanatória pre duševne chorých. Pred 3 týždňami som bol v tom prostredí, kde by sme mali točiť ten film s týmito Downovcami, ktorí robia divadlo a je to pravda, že robia to divadlo. A nech sa som odtiaľ odísť, tam bolo strašne krásne. To boli takí ľudia, že vedeli texty. Oni tam ich postavili, oni tam stáli aj 2 hodiny, oni sa nepohli vôbec. Neviem, furt vás hladkali, furt vás objímali. Čarovné to tam je. Roman Luknár patrí medzi našich najobsadovanejších hercov. Mnohé z úloh stvárnil aj v českých, maďarských či španielských filmoch, seriáloch a inscenáciách. V Česku získal dokonca ocenenie Český lev za hlavnú úlohu vo filme Martina Šulika Záhrada. Práve na tento film má herec najviac spomienok. To bolo také, že ráno sme išli na plac, ktorý bol asi 5-6 kilometrov pred tou Myjavou, kde je ten opustený dom. A ja som nosil svetlá na plac. Po natáčaní som išiel s Ondrom a s Vikým Fančovičom z Ostričom a sme počítali metre a naučili ma nabíjať materiál do tých kaziet a tomu sme si kúpili fľašičku šampanského, to bolo každý deň a zrátali sme koľko metrov a sme to zapisovali a nabíjali kazety na druhý deň. Takže tam človek mal pocit, že je súčasťou toho filmu, že tam robil každý všetko, ako tam nebolo veľa ľudí a museli sme sa nejak... Také to bolo iné, taká strašne rodinná filmovačka to bola. Taká, jak je ten film, tak to tam bolo. Počas svojej 40-ročnej kariéry si zahral napríklad aj s Bruceom Willisom. Ako sám hovorí, koľko energie do filmu dáte, toľko sa vám vráti späť. Ja si myslím, že ten herec musí byť exhibicionista, sa, akože sa rád predvádza, ukazuje, tak to som mal už od malička. No to, že som spoznal strašne veľa ľudí, že som prešiel strašne veľa miest, aj sveta som pocestoval a vždy ma to obohatí, že som... Ja sa na tom placi nebavím s hercami veľmi, lebo si nerozumiem s nimi, ale aj s tými gripákmi, s tými od zvuku a od kamery a s babami z kostýmov a od masiek. To sú takí normálni ľudia, ktorí to robia takisto s láskou. A tých mám na tom štábe najradšej, takých tých normálnych ľudí. Nemám žiadne sny. Jako keď sa ma spýtajú, že koho by som si chcel zahrať, a každý ho správa o Rómeovi a blablabla, neviem čo. Ja možno, keby som si mohol zahrať takú postavu, jak bol Big Lebowski napríklad. Jako je mi strašne blízky. To by som si chcel zahrať, keby sa ma na to spýtajú, ale neviem, nemám žiaden sen, ktorý by sa mi mal splniť, alebo prečo sa mi ešte nesplnil. Ja tak idem a to tak prichádza samotne, to tak ide.